Jaroslav Horváth je naozaj legenda nielen v slovenskej, ale aj svetovej kulturistike. 20-ročnú kariéru športového kulturistu týmto rokom zavesil na klinec. Počas nej bolo mnohokrát až nepochopiteľné, ako sa dokáže presadiť na svetovú scénu kulturista, ktorý nemá za sebou tak bohaté zázemie ako iní. Ja som rád, že som opäť po roku dovedol do Žiliny ďalšiu legendu. Po Pavlovi Jablonickom, Kay Greenovi, tu máme tentokrát slovenskú legendu kulturistiky, ktorý súťaží 22 rokov, je to Jaro Horváth. Na tej amatérskej scéne počas jeho kariéry vyhral všetky významné a prestížne tituly. Slovenské svaly reprezentoval na mnohých prestížnych súťažiach a naposledy obsadil 4. miesto na Olympia 202 Showdown a isto aj kvôli tomu si ho mnohí prišli vychutnať naživo do Mozolány Trainings Fitness klubu v Žiline. Čo k tomu dodať, je to pre mňa životný úspech, najlepší, dá sa povedať, najlepší výsledok mojej kariére, pretože byť niekde na vrchole medzi profikmi, to je asi sen každého kulturistu, ktorý začína, či je amatér alebo profik. Chvála Bohu, že sa mi to podarilo, aj keď tá cesta nebola ľahká. A tento rok obzvlášť tým, že v podstate človek vedel, že minulý roku som skončil 6. a mal som priamo účasť na Mr. Olympia, to znamená, že o to väčšie boli tie očakávania. Vedel som, že ak prídem o trošičku ťažšie a lepšie pripravený, že tam bude šanca sa prebojovať až do absolútnej špičky, čo sa mi podarilo. Aj keď to skončilo v podstate za medailovými branami, myslím si, že na to všetko, odkiaľ pochádzam z takej malej republiky, čo tí Američania nevedia, kde Slovenská republika je, bez nejakého rozhodcu, bez nejakého lobizmu, bez amerického sponzora, ja si myslím, že je to skvelý úspech. Po úvodnej prehliadke fitness centra nasledoval seminár, kde sa Jaro podelil o svoje skúsenosti zo sveta profesionálnej kulturistiky. Ale pamätám sa moje začiatky, bože môj, ja som bol na, neviem, či ty sa zažil, zavinaček. Je to niekto zavinaček, v živote ich nemôžem ani vidieť, ani cítiť. To sú tie takých sklenených, kyslé, také tie ryby zavinače, ja som ich jedol od rána do večera, odtedy ich nemôžem ani vidieť. Borizony si už tiež v živote nikdy nekúpil. Borizony, tie sáčky, tie oranžové, tie som... Zajímavé, že v diete, keď je človek a keď sa trafí, jak je dobrá borizona. Za normálne okolnosti by som si borizonových potravín aj nevšimol. Je pravda, že tá kulturistika, aspoň to pozovanie dnešné také moderné, a hlavne tých čiernych spočíva v tom, že oni sa chcú predať, to znamená, za každú cenu chcú robiť nejaké show pre ľudí a robia zo sebou takých gumkáčikov a potom každý jeden, ak vidí, že niekto uspeje, tak ho začne napodobňovať, ale ja som zastanca tej klasickej kulturistiky. Držalo ma len to, že ja som toho roku prišiel pre otca, otec mi odišiel a on bol môj veľký fan a hovoril som si, že dám taký darček, že robím tú prípravu aj kvôli nemu, že ju dokončím, aj tie moje výrušky, tie dve malé, v podstate boli pre mňa motiváciou to zvládnuť do konca. Mnohí čakali, že jeho svaly uvidia aj naživo, čo Jaro spočiatku nechcel, pretože samozrejme už nie je v takej forme, ako bol na súťažiach, no žilinské publikum ustúpiť isto nechcelo. Sú to ľudia, s ktorými mám, dá sa povedať, dobré vzťahy, niekoľkoročné a títo ľudia, pokiaľ niečo organizujeme, aj napríklad s tebou, vie, že nikdy nemajú problém, neodmietnú a vždy prídu radi. Teraz krátko po tom úspechu sa budem snažiť vyťažiť z toho, čo sa bude dať, to znamená, že rôzne semináre, exhibície, udržiavať sa vo forme. No a otázka budúcnosti, snáď si možno nájdem nejakého adepta, z ktorého možno vypestujem ako tréner, či ako tréner osobný, alebo či sa podujmem na prácu reprezentačného trénera, to ukáže čas. Ak ste náhodou na Jarovom seminári chýbali, alebo si ho chcete pozrieť ešte raz, takisto aj celý rozhovor s touto športovou legendou všetko nájdete na stránke žilinskýšport.sk.